Dnes ohodnotím kanál, ktorý je extrémne populárny. A taktiež ohodnotím aj veľa iných kanálov. A poviem vám, že niektoré boli fakt zaujímavé. Prvý kanál, tu máme kanál Mates. Banek sa mi celkovo dosť páči, takže tam asi nemám úplne čo vytknúť. Profilovka to isté, simple, pekná, jednoduchá, tiež veľmi pekná. Na 260 odberateľov je tá grafika fakt celkom dobrá. Tu vidieť, že si ju ešte nevedel až tak dobre, ale tu na nových videách ju máš už fakt dobrú. Každopádne opis kanála máš taký stručný, ale tiež je to jednoduché a je to v pohode. Cením, že v popisku máš môj kanál, takže to je super. A tu máš svoj Discord server, to je tiež super. Do komunity moc neprispievaš, čo by si teda mohol zmeniť. Mohol by si tam prispievať trochu častejšie, ale inak je to v pohode. Zoznamy máš, čo je tiež veľmi dobré. Občas aj streamuješ, tam máš tiež krásne miniatúry. Shortov nemáš až tak veľa, čo je teda super. Tu máš teda hlavne tie videá. A čo sa týka domovskej stránky, tak ju máš tiež úplne v pohode spravenú. Tu si ma dal znovu k ľuďom, ktorým by ste mali dať odber, takže určite aj vy dajte odber. A celkovo tá domovská stránka je pekne spravená, možno toto pre vás by som sem nedával, ale inak je to dosť pekné. Ideme si pozrieť napríklad toto tvoje video, toto video som videl, teda tvoje posledné videá som už videl. Toto bolo také obyčajnejšie video, ale tiež je v pohode a ideme si pozrieť toto video. Tak poď. Dneska tady mám pro vás takový trošku více speciální video a to je to, že mám tady další myš, kterou jsem si jen tak učil od kamaráda, protože mě zajímalo, jestli bude umět draklikovat, protože to má takovýhle prostě tvar a... To intro je zaujímavé, ale celkom pekné, pozriem si ešte tu neskôr kúsok. Co je tady dobrý a to je tak maximálně water bucket, hej, k tomu tady to nedám. Takže tu asi nemám úplne čo vytknúť, to video je fajn, mohlo by to byť lepšie, ale inak je to fajn, možno by som dal trochu tichšie hudbu miestami, ale ináč je to úplne v pohode video. Tento kanál sa mi dosť páči, grafika je super, edit by mohol byť trochu lepší, ale tiež je na 260 odberateľov fakt výborný, takže tomuto kanálu dávam takých 8 bodov z 10 a na to koľko má odberateľov by som mu kľudne mohol dať aj 9,5 bodov z 10. Máme tu druhý kanál a to kanál Drindo12, banner je v pohode, pozadie toho banneru by si dalo určite zlepšiť. Inak je to v pohode, len to pozadie sa mi tam úplne nehodí a nepáči sa mi úplne. Profilovka je tiež taká basic, ale pekná. Tuším ti urobil Mates, ak sa nemýlim, takže tá je pekná. Máš 311 odberateľov. Meno si myslím, že je zapamätateľné. Popis kanálu máš v pohode, možno by som to dal po slovensky alebo po česky. Tu máš znovu nejaké svoje odkazy, čo je tiež veľmi dobré. Do komunity prispievaš relatívne často, čo je teda super. Zoznamy máš, raz za čas aj streamuješ. Shortov nemáš veľa, čo je tiež teda celkom dobré, máš hlavne tie videá. Je tu znovu môj kanál, čo je teda super. Každopádne, čo sa týka miniatúr, mohli by byť lepšie. Táto je v pohode, táto dá sa, ale ostatné by sa určite dali zlepšiť. Keď tak, ak hľadá niekto lacného grafika, napíšte mi na Discord, alebo sa joinite na môj Discord server, spravte si ticket a tam sa môžeme dohodnúť. Keď tak, Discord server je v popisku videa. Každopádne pozrieme si napríklad tvoje najnovšie video. V dnešnom videu si ohodnotíme vaše YouTube kanály. Takže ako prvý kanál, tu máme kanál menom Adristar. Za mňa banner je celkom dosť dobrý, máš tu teraz svoj skin, potom samozrejme svoj nick. To intro je v pohode, možno by som ale hovoril tak viac na hypene a trochu pútavo, lebo hovoríš tu fakt akože dosť znudene. S tým mám občas aj ja problém, ale je to iba taká rada. Každopádne edit je v pohode, ale úplne sa mi nepáči tá animácia titulkov, tu to môžeš vidieť a určite by sa mohli lepšie nastaviť. Tuším to edituješ v CapCute, takže to je v pohode, tam sa tie titulky ani úplne pekne nastaviť nedajú, ale určite sa s tým dá ešte pohrať. Pozriem si ešte neskôr kúsok toho videa. Pre vás ako keby doporučené shorty, tvoje ďalšie kanály, tvoje zoznamy, obľúbené videá, najpopulárnejšie. Jo, je to v pohode, ale určite by to mohlo byť lepšie. Tú hudbu do pozadia by som dal možno trošku viac akčnú, lebo teraz je tam taká hudba, čo sa dáva napríklad na ASMR videá a úplne sa sem nehodí, mohla by byť trochu akčnejšia. Nie nejako úplne akčnú, lebo zase toto je také skôr viac seriózne video, ale určite by sa to mohlo zlepšiť. Na to, že má tento kanál 300 odberateľov, je to v pohode. Dal by som mu možno takých 6,5 bodov z 10, mohol by sa zlepšiť ten edit a určite grafika kanálu, ale ináč je to v pohode a pokračuj. Orange Studios. Banner je v pohode, za mňa je trochu preplnený. Tento text, ak toto vidíš si frajer, by som dal možno sem hore napríklad, nech to vidia iba tí, čo sú na telke, lebo tu je to dosť také preplnené. Možno by som sa pohral s farbami a tuto subscribe logo trošku splýva s pozadím, nie úplne, ale možno by som to pozadie dal inej farby, ale asi máš rád oranžovú, keď to máš aj v
profilovke, aj sa voláš Orange Studios, ale ten banner mi príde, že by sa určite mohol zlepšiť a je za mňa dosť preplnený. Profilovka je už lepšia, tu máš aj drop shadow, čo je teda celkom dobré. Orange Studios celkom zapamätateľné meno si myslím. Tu takto popisok máš, to je super, tu máš odkazy na tvoj Discord server asi. Do komunity prispievaš tiež celkom často, čo je super, zoznamy máš. Stream tu máš iba jeden, ale to nevadí. Streamoval si včera pri natočení tohto videa, takže možno budeš streamovať častejšie, uvidíme. Videa máš, tiež ich vydávaš celkom často, ale mohlo by to byť trochu častejšie. Čo sa týka miniatúr, tiež by sa určite mohli zlepšiť, ale na necelých 90 odberateľov je to v pohode. Domovskú stránku máš v pohode, určite by sa dala zlepšiť, ale je podľa mňa úplne v pohode na to, koľko máš odberateľov. Pozrieme si tvoje najnovšie video. YouTuber ja, Artvik a Kuba Ševčo sa bavíme už nejakú dobu. No a preto sme sa rozhodli, že sa stretneme naživo. Vyrazil som z domu, bolo teplo jak frost a stretol som sa s Artvikom. Išli sme na autobus, z ktorého bohužiaľ nemám žiadne zabralo, som sa hambil. Je to v pohode, možno by som audio zlepšil, aj tu v intre je ten zvuk taký divný. Každopádne, na to koľko máš odberateľov, je to podľa mňa super, pokračuj. Ten edit je v pohode tiež a celkovo na to koľko máš odberateľov, je to úplne v pohode. A tomuto kanálu dávam takých 7 bodov z 10. Máme tu teda trošku väčší kanál QBadworks, banner je pekný, neviem čo by som tam vytkol, profilovka tiež super, máš 230 000 odberateľov, čo teda není moc, určite mám viac. Tie zhliadnutia tiež úplne nie sú najlepšie, samozrejme tie zhliadnutia mám určite lepšie. Jo, každopádne do komunity občas prispievaš, čo je super, zoznamy máš, iba 2, streamuješ. Shorty máš, ale ty už moc netočíš, napríklad tento short si vydal, keď si mal nejakých 75 000 odberateľov a teraz máš 230 000, takže to je super, že sa zameriavaš hlavne na tie normálne videá. Grafika kanálu je super, domovská stránka je super, tu fakt akože nemám čo vytknúť, idem si pozrieť ešte to video. I'm about to fight a scammer who just tried to steal my Minecraft account, and if I win, he has to stop scamming, but if I lose, I have to give him a new account. Now you might think that that's a really dumb idea, but the reason I'm even doing ten edit je super, tam fakt nemám čo vytknúť, proste je vidieť, že tie odbery sú zaslúžené. Do celého videa dávaš titulky, čo sa ti teda celkom čudujem, že sa ti to chce dávať do 17 minútového videa, ale tak je to super, edit krásny, tie videá sú fakt super. Tomuto kanálu fakt nemám čo vytknúť a dávam mu 10 z 10. Máme tu kanál Piškot, banner je super, ok, zaujímavé, pozadie banneru by som dal možno iné, profilovka je v pohode, čus ubrus, Piškot s tvrdým i. Ok, zaujímavé, tu máš zase nejaké odkazy, do komunity občas prispievaš, ale mohlo by to byť trochu častejšie, zoznamy máš, čo je super, shorty máš iba 3, takže sa zameriavaš asi hlavně na ty normálné videa a ty views jsou tiež v pohodě. Jsem Biško, dneska budu dát takovou zajímavou challenge, protože to bude spočívat v tom, že budu začínat na 1x1 peku. Jo, tie titulky sú super, možno by som tam dal drop shadow, každopádne to je len taká moja preferencia. Nedával by som toľko slov do jedného titulku, dal by som napríklad do tohto titulku toto protože to a potom by bol ďalší titulok, bude spočívať ďalší titulok v tom. Je to síce viac práce, ale podľa mňa sa to oplatí a vyzerá to potom aj lepšie. Já mě šef, že jsem blbej. Jo, ne, fuj, no to ne, tam nepůjdeš. Ne. Ne. To je buču. Audio dobre to komentuješ, tiež tu úplne nemám čo vytknúť, možno tie titulky akurát na začiatku, hudba je v pozadí, na to koľko máš odberateľov je to fakt super. A tomuto kanálu by som dal kľudne takých 8,5 bodov z 10. Máme tu posledný kanál v tomto videu a to kanál Liška. Banner by som určite zmenil, lebo máš Roblox banner a profilovku máš Minecraft, takže si tam daj buď Minecraft banner alebo Roblox profilovku. Nech to spolu ladí a ten banner by sa dal určite zlepšiť. Profilovka je v pohode, robil som ju ja asi pred 2 mesiacmi, každopádne určite by sa dala zlepšiť, už teraz viem oveľa lepšie. Jo, ak by si chcel novú, napíš mi a nejak sa dohodneme. Profilovku mi robil tu som, možno by som dal do popisku niečo iné. Každopádne díky, že si tu mňa spomenul, ale akože nemusíš. Zhliadnutí máš celkom dosť. Do komunity moc neprispievaš, čo je škoda. Zoznamy máš iba 2. Občas streamuješ, ale poslednú dobu moc nie. Shortov máš dosť, ale tak nevadí. Ak ťa bavia shorty, tak ich rob. Ak ťa bavia videá, tak rob videá. Videá máš, tiež by si ich mohol vydávať častejšie. Miniatúry sú v pohode, určite by sa dali zlepšiť. Celkovo tá grafika kanálu by sa dala určite zlepšiť. Táto domovská stránka by sa mohla zlepšiť. Tie shorty by som tu fakt úplne nedával do domovskej stránky. Škoda, že v tomto videu není tvoj gameplay, to by som akože úplne nerobil, ale tak je to na tebe. Každopádne idem si pozrieť tvoje najnovšie video. No, takže čaute ľudia, ja vás vítam u mojho nové videa a dneska ideme ochutnávať toto. Je to v
pohode, akože toto by som dal úprimne skôr na short takéto video a na normálne celé video by som možno dal, keby si tam toho ochutnával viac a malo by to napríklad aspoň 5 minút. Lebo tu môžeš aj vidieť, že tie zhliadnutia nie sú najlepšie, možno keby si to dal na short, tak by to mohlo mať viac views. Každopádne pokračuj, mohlo by to byť určite lepšie, tú grafiku zlepšiť, trochu edit a bude to fajn. Tomuto kanálu dávam takých 6,5 bodov z 10.